pomoc v núdzi znamená šťastie nielen pre toho, kto ju prijíma, ale aj pre toho, kto ju ponúka. Asi takto to cíti aj pani Ilona Damborská zo Záhoria. Pomocnú ruku má pripravenú pre každého, kto ju potrebuje. Poskytuje ubytovanie mladým rodinám, ktoré by inak skončili na ulici. Drží sa však pravidla. Nechceme jedlo rozdávať, ale naučiť ľudí v núdzi, aby si naň sami zarobili. Presne tak, ako to povedal Patrik. A nejde o to niekoho nakrmiť, ale ten človek sa musí naučiť na to živobytie si zarobiť. A myslím, že je také nejaké príslovie, že človeka zachránite vtedy, nie keď mu rybu chytíte, ale keď ho naučíte tie ryby chytať. Takže ja tých mojich ľudí učím, ako tie ryby chytať. A vlastne aj tieto koordinátorky, koordinátorov, ktorých vidíte na našej stránke, to sú ľudia tiež, ktorí potrebovali pomoc. A ja som ich naučila, ako majú správne pracovať, ako majú pracovať pre dobro. Čiže, ak niekto od nás chce nejakú pomoc, musí sám aj vedieť pomáhať. A pomáhať aspoň tým, že zdieľa naše príspevky a tým pomáha šíreniu vlastne celého projektu pre dobro. Takže ak ozaj chcete nejakú pomoc, tu je kopec darov, ale tie dary sa nerozdávajú teraz zadarmo. Ale je treba, aby tí ľudia, ktorí chcú byť obdarovaní týmito darmi, aj zdieľali príspevky, ktoré máme buď to na facebookovej stránke alebo na oficiálnej webovej stránke pre dobro.